Pri pokladničných dokladoch vyberieme, či ide o výdajový alebo príjmový doklad. Zadáme interné číslo, ktoré sa zobrazí v účtovnom denníku. Druh dokladu bol predtým zadaný v nastavení ikona ozubené koleso. Vyberieme firmu zadanú v číselníku adresár a zadáme dátum. Uložíme hlavičku. Vyberieme kontáciu z číselníka kontácií, príklad predaj tovaru, voliteľný text. FM 41, zadáme sadzbu DPH, sumu bez DPH, stredisko a výkon, ak to chceme mať priradené k účtovnej operácii, a uložíme. Pričom strana má dať je zaúčtovaná podľa nastavenia pokladničných dokladov v ikone ozubené koleso a strana dal sa prevzala z číselníka kontácií. Takto vystavený príjmový doklad môžeme vytlačiť. Pravým tlačítkom na myši vrátime sa späť.